Zachránili ich pred mrazmi a teraz ich postupne vypúšťajú. Hovorím o netopieroch, ktoré ochranári dočasne ubytovali, aby počas zimy nezahynuli. S príchodom oteplenia nastal čas, aby sa tieto lietajúce cicavce vrátili späť do voľnej prírody. Ochranári dnes vo Svidníku vypustili približne 200 netopierov po tom, čo sa o nich 3 mesiace intenzívne starali. Je to inak jeden z najväčších druhov, ktoré u nás žijú. Rozpätie krídel má až 35 cm. Tieto netopiere, presnejšie raniaky hrdzavé, zachránili v januári pred tuhými mrazmi. Nachádzali sa za reklamným banerom na paneláku. Ochranári ich umiestnili do plastových krábíc a uložili do pivnice. Po niektoré jedince vyleteli späť do prírody okamžite, iným sa ako si nechcelo. To ešte spí, ešte sa bude musieť prebrať. Nechce odletieť ešte. Áno, oni sa postupne preberajú, niektoré aj 10-15 minút, kým sa preberú. Oni pochádzajú zo Svidníka, z jednej bytovky odtiaľto, zo sídliska, takže oni to tu poznajú a ja si myslím, že tu je ešte množstvo ukrytov, takže nájdu si svoje miesto. Na niekoľkých panelákoch sú pre ne pripravené štrbinové búdky, v ktorých sa môžu usadiť. Slabšie jedince, ktoré dnes nevyleteli, vzali ochranári na dokrmenie. Nuža s tým sa statočne popasovali študenti Bardejovského gymnázia na hodine biológie. Takých červov dokážu zožať aj 10, takže takých 5, keď sa podarí do nich dostať, tak potom už môžu vyletieť. Je to super zážitok, že môžeme také niečo zažiť tu v škole, aj keď nemáme prístup k takým zvieratkám väčšinou, ani ich nevidíme. Párkrát som robil s netopiermi, takže som už mal tú skúsenosť. Je to niečo iné, je to také obohatenie takého toho obyčajného života v škole. Takýmito formami lákame ľudí, výskumníkov, aby prišli ukázať niečo zo svojej práce študentom. Michal Ilkanin, televízia Joj.